Dobre, už sme to odpaskovali. Ukáž? Vyzerá to exkluzívne. Dobre. Dáme ho sem na stôl. Tu sme zobrali nejaké ložiska máme. To potom budeme riešiť. Môže takto do stredu hľadať, jasné. Pozri ho. Je to krásne, hej, toto, tieto diferáky, to je aj skutočné. Je tam veľa zmien, ktoré si povieme potom. Takže... Zaujímavé, tu máme sadu kolie, sme dostali k tomu. Takže... Zaujímavé, pekné, to je veľmi pekné.